Ahojte, blíži sa Maj lásky šach. Vlastne Maj lásky šach už začal. My sme práve po prvom turnaji, ktorý sa tu hral do obeda na bratislavskej Kuchajde v reštaurácii čínskej. A o pobede začína druhý turnaj Challengers a my vás veľmi srdečne chceme pozvať na ďalšie kolo, ktoré začne 22. teda najbližšiu sobotu a potom tú ďalšiu sobotu 29. mája, ktoré bude aj pre ratingových hráčov, bude to so zápočtom do FIDE. A tu na týchto krásnych priestoroch si spolu zahráme a rozdáme si to na život a na život. Všetci ste vítaní, je to turnaj bez vekových obmedzení, takže vítaní sú aj starší hráči, vítaní sú mladší hráči, akurát potrebujete byť registrovaní v šachovom zväze. Príďte!